Koľko tu toho je? Aha. No dobre, čo si pozriem? Toto. Hej, zdravíčko priateľa. Predavačky. Homosexuáli. Moje meno je Šmajdová Manka. Vítam vás pri novom Q&A. Ideme na to, ideme na otázky. Máš v pláne si dať niekedy dredy? Jebem na to. Ježiš. Baví ťa stále prehrávať, chcem na live stream. OK. Ja to dokážem, ľudia. Názor na exploiteda. Kámo, to sme mali s Explom ešte beef? Normálne sme sa nemali radi.